Takže všetkých pozdravujem na konci 35. dňa. Máme za sebou 5 týždňov závodu, takže pomaly, pomaly sa začíname približovať k poslednej fázi závodu. Vlastne prvý, ako Graha, bude pravdepodobne končiť za nejakých 9 dní, takže týždeň a nejakých pár dní ešte na to. Teda samozrejme všetko ešte otvorené, pretože nikdy neviete do posledného dňa, ako to všetko dopadne. Minulý rok vlastne až prihanal, bol týždeň od toho, aby dokončil vo svojom osobnom rekorde závod a nakoniec ešte musel behať nejaké 2 týždne, je skočil ďaleko, ďaleko za svojim osobákom a ešte ho medzi tým predbehli dvaja bežci. Takže tu nikdy naozaj neviete, že ako to všetko dopadne, každý deň je jedinečný a nikdy neviete, čo nás ešte každý deň čaká. Dneska bolo počasie celkom priateľné, také ochladilo sa podstatne proti neviem, začiatku týždňa alebo tak, takže teraz sú tak teploty možno 24, najvyššie ráno býva ešte chladnejšie, veľa ľudí beha v bundách a tak, a večer neskôr ešte tiež, ale myslím si, že ešte pár dní takéto počasie ostane, takže máme akože celkom super. No, Grahak, včera mal ťažký deň, nie, včera mali všetci ťažký deň, pretože pršalo celý deň, takže to bolo dosť náročné. A dneska, neviem, aj dneska nešiel nejakým, nebol ako keby vo svojej koži, nešiel úplne takým spôsobom, ako chodíval doteraz. Neviem, koľko spravil kôl, ale neviem, uvidíme zajtra podľa toho, aké budú výsledky. Sarvagata, po tých problémoch s bedrom, myslím, že stále ešte niečo má, ale vyzerá už podstatne lepšie. Veľkú časť dňa, väčšinu dňa teda behá. Má síce možno, že trošku viac predstavok, ako normálne máva, ale myslím si, že sa už z toho postupne dostáva, takže sa dostane späť do svojej formy, ktorú má. Čo sa týka mňa, najväčšou pravdepodobnosťou som sa dostal do tej klasickej fázy, v ktorej väčšinou bývam. Takomto niekedy väčšinou to býva skôr na závode ešte, kde proste už začínam pomaly spomalovať, že už nedokážem behať to, čo som kedysi behal. A aj energiu, ktorú vydávam, tak jednoducho nedokážem tú energiu urobiť toľko, koľko som dokázal predtým. Takže jednoducho, najväčšou pravdepodobnosťou je moje zistenie, aj z predchádzajúcich rokov je to väčšinou spôsobené stratom hmotnosti. Doteraz som schudol nejakých, neviem, 7 kg zhruba. 7, mám teraz nejakých 80. 7 kg, začínal som na 94, takže to znamená, že 7 kg. Väčšinou závod končí na 86, takže ešte väčšinou nejaké kilo k tomu minimu, čo mávam. Čo je už dosť, je väčšinou tá hmotnosť už sa odzrkadlí, že stratím aj nejaké svaly a jednoducho už nie je potom dostatok síl na to, aby som dokázal behať to, čo som dokázal predtým. A samozrejme to ešte nemusí byť definitívne, môže sa to ešte nejakým spôsobom vrátiť, že zrazu sa dostanem ako keby mať silnejšie nohy. Najviac to pociťujem ráno, že trvá mi dlhší čas, kým sa nohy vyslovene akoby cítim v nich dostatok síl na to, aby som dokázal ísť rýchlejšie. Je to pravdepodobne tým, že jednoducho zásoba tuku povedzme v svaloch není skoro žiadna už teraz a energiu, ktorú vlastne tie svaly potrebujú, musia dostať okamžite z krvi, väčšinou ráno. Tá krv není ešte dostatočne nabitá energiou, aby dokázali svaly pracovať naplno. Takže trvá nejaký čas, kým sa vyslovene, keď sa človek nají a nejaký čas trvá, aby získal, dostal do seba dostatok energie, aby dokázal behať naplno. Puškár má už niekoľko dní, alebo tak, čo som si rozprával, mal problémy trošku s kolenom alebo s nejakým väzivom alebo svalom pri kolene, takže preto išlo trošku pomalšie. Vravo, ten dneska večer vravo, že už je v podstate skoro úplne v poriadku. Tiež ešte stále má trošku viacej prestavov ako normálne. Atmavír išiel dneska veľmi dobre, to počasie mu vyhovuje, že je chladnejšie. Nie, v tom teple vždycky väčšinou mal problémy a teraz ide podstatne lepšie. Myslím, že mal 121 kg, čo je úplne fantastické. Vlasu,
ťažko komentovať, stále rovnako, stále proste ide rýchlo, alebo vôbec nejde, alebo kráča, alebo potom nasadí rýchlo, takže je taká stále neznáma, neviete ako beží, pretože niekedy ho nevidíte naozaj celé hodiny. Môže to byť spôsobené tým, že beží akurát na opačnej strane kola presne takým istým tempom ako vy, alebo je momentálne spí, alebo momentálne, ale potom zrazu sa objaví a začne robiť veľmi rýchle kola. Stutišil, dostal ten šinsplín, ako som spomínal včera. Mimochodom ste si všimli, že včerajšie video ešte nebolo dané na YouTube, si to z toho dôvodu, že mali trochu problémy s internetom, takže dúfam, že teraz nahodím obidve videá, aj z dneskajška, aj zo včerajška. Stutišil, no, má šinsplín, takže sa trápi, má veľké problémy vôbec chodiť. Dneska už síce skúšal, že sa mu to trošku zlepšilo na chvíľku, takže skúšal trochu pobehnúť, ale potom po niekoľkých kolách zase vrátil späť, začal iba kráčať. Takže má to teraz ťažké spraviť vždycky. Včera spravil nejaké 62 kola, dneska asi tiež o nejaké okolo toho čísla. Takže je to tiež veľmi náročné. Ale je to súčasť závodu proste. Je to dosť netradičné, že človek dostane na nejaký 34. deň, alebo kedy dostal ten dnešný splň. Väčšinou do 20. dňa sa takéto zranenia očumejú a človek je potom už v podstate na tom lepšie ako pred závodom. Alebo počas toho závodu chvíľku predtým. Arpan dneska má zase problémy trošku asi s lítkom, čo mi včera spomínal. Väčšinu dňa beží, nebeží nejako rýchlo, ale jednoducho stále šetrí ten šín a aj svaly, takže chvíľku ide rýchlejšie, chvíľku ide pomalšie. Prady už niekoľko dní za sebou ide veľmi dobre, že má dostatok síl a dokáže veľmi silno, je veľmi silno vnútorne možno dobre pripravený. Baladev dneska mal asi taký ťažší deň, dneska mu to asi nešlo, celý deň kráčal, spravil nejaký 77 kôl, Anand Lahari bol o trošičku lepší, spravil 81 kôl. Obidvaja idú proste svoje maximum. Baladev má trošku problém s energiou, stane sa s tým niečo robiť, ale to pravdepodobne dosť dokopy až po závode, takže aby bol na 100% pripravený na budúci rok, povedzme, alebo kedy sa rozhodne znovu opäť bežať. Dobre, počasie na zajtra, pravdepodobne také ako dneska, väčšinou polojasno a bude chladnejšie, čo je úplne super a človek sa nemusí báť toho, že bude niekde mrznúť. Takže modlitba ešte na dnes je z 21. júna 2007. Today, the flames of my inspiration heart are climbing and climbing to reach the zenith height. Dnes plamene moje ašpirujúceho srdca stúpajú a stúpajú, aby dosiahli najvyššiu výšku. Dobre, takže to je na všetko. Sa mi oči zatvárajú, takže ešte musím to video spracovať a hodiť na YouTube. Takže držte palce zajtra a uvidíme sa zajtra.